Tak zdravím, zdravím, dneska to je niečo o lietavom hmyze, alebo chrobákovi, toto je bzducha obyčajná. Dúfam, že si ju spoznal. Ďakujem Šamotovi a Abihemovi, že ma upozornil na to, že som dal zlý názov v nadpise videa. Bola to osa útočná, tak pardon. Je toto, aj keď sa nezdá, je lietavý hmyz. A keby ste nevedeli, čím sa... Je to... No... Není to osa obyčajná, je to niečo, teda bzducha obyčajná, je to niečo z tých bzduchovitých, neviem presne čo, krásne ste to videli. No a teraz ťa môžeme porozprávať, čo to robí, takže žiaľ Bohu už ju neuvidíte, keďže odletela. Čiže ona vlastne pri útoku vypúšťa takú tekutinu, ktorá vonia jak Play-Doh, ak viete čo to je, tá plastelina taká, s ktorou sme sa všetci hrávali, si myslím. No a... Ona je zároveň aj akože bylinožravá. Včera som ju pokúšal sa dať križiakovi, lenže križiak sa jej zlákol, lebo to je veľce veľké už celkom. Z tých chrobákov je to pomerne veľké. Poznáme veľa druhov bzduch, poznáme tzv. Kapustovú, potom poznáme túto obyčajnú, tá obyčajnú dravozelenú, toto neviem presne aká je. Potom poznáme takú bodkovanú, ani tá už neviem, jak sa volá. Ale tie najzákladnejšie sú pásava, travozelená a táto obyčajná. Alebo ešte červenonoha je, to je asi táto. Jako v mize sa až tak nevyznám ako v pavúkoch, ale zas snažím sa trošku aspoň niečo poznať. Čiže toto bolo také rýchle video, žiaľ Bohu ste videli, teda aspoň super, že ste videli tú akciu, jak odletela. Ďakujem krásne za zhliadnutie tohto videa. A zdieľajte, ak sa vám páčilo, like. Ak sa ti páči moja tvorba, daj odber, ak to baví tvojich kamarátov, to zdieľaj. Čaute, čus!